Nezabúdajme hasiaci prístroj vyskúšať pred hasením. Ak by pri reálnom nekontrolovateľnom požiari nastala takáto situácia, mohlo by to mať hrozivé následky. Oxidom uhličitým môžeme hasiť tuhé látky, horľavé kvapaliny aj elektrické zariadenia pod prúdom. Hasiaci účinok oxidu uhličitého spočíva vo vytlačení kyslíka od horľavej látky a chladiaceho efektu plynu. Ochladenie však nepostačuje na uhasenie tlejúcich materiálov ako toto drevo. Ani po opakovanom intenzívnom hasení sa nám simulovaný požiar nepodarilo uhasiť. Oxid uhličitý vo forme vločiek sa po niekoľkých minútach z požiaroviska odparí a neostane po ňom ani stopy. Tento fakt dovoľuje použiť oxid uhličitý aj na hasenie jemnej elektroniky, potravín či strojov. Negatívom tohto faktu je nebezpečenstvo otravy plynom v uzavretých priestoroch. Pri tejto simulácii prístroj neúspel. Hoci teplota plynu sa pohybovala okolo minus 70 stupňov Celzia, nedokážeme zabrániť tleniu v kope sena. Kvôli tomuto faktu je potrebné dohasiť požiarovisko vodou. Hasenie kvapalín pomocou oxidu uhličitého je veľmi účinné, najmä ak sa kvapalina nachádza v nádobe. Keďže oxid uhličitý je ťažší ako vzduch, spôsobuje zadusenie plameňa a zároveň ochladzuje páry kvapaliny pod bod vzplanutia. Teplota minus 70 stupňov Celzia spôsobuje na ľudskom tele omrzliny. Ak by hasič v tomto prípade nepoužil ochranné rukavice, určite by mu plyn spôsobil zranenie. Požiar bol definitívne uhasený. Prášok je vhodný na hasenie najmä tuhých látok, horľavých kvapalín a elektrických zariadení pod prúdom. Hasenie je možné prerušovať. Po odistení hasiaceho prístroja je potrebné vyskúšať jeho funkčnosť. Požiar hasíme smerom od okraja do stredu ohniska. Hasiaci efekt prášku spočíva v zadusení plameňa. Keďže prášok nemá ochladzovací účinok, je tu veľké riziko, že požiar znovu vzplane ako v prípade tohto dreva. Preto je potrebné požiar dodatočne ochladzovať, napríklad aj vodou. Práškovým hasiacím prístrojom by sme nemali hasiť otáčavé časti strojov a jemné elektrické zariadenia, pretože prášok sa na nich zachytáva a tým ich ešte viac znehodnotí. Prášok nemá negatívny vplyv na faunu či flóru a vôbec nie je zdraviu škodlivý. Jeho účinnosť je však v prírodnom prostredí veľmi nízka, čo môžeme vidieť aj na tomto sene, ktoré sa nám nepodarilo uhasiť. Tento starší typ hasiaceho prístroja uvádzame do činnosti úderom po úderníku. Hasenie kvapalín práškom je rýchle a účinné. Voda je najzákladnejšou hasiacou látkou od nepamäti. Najlepšie hasí tuhé látky ako drevo, slama či papier. Hasiaci účinok vody závisí najmä od typu výstrekového prúdu a množstva dodávanej vody. V nasledujúcich záberoch uvidíme trochu netradičný spôsob hasenia dreva pomocou zariadenia IFEX. Ako môžeme vidieť, požiar bol úplne zlikvidovaný. Vodou v žiadnom prípade nemôžeme hasiť elektrické zariadenia pod prúdom ani horľavé kvapaliny. Tentokrát sme na hasenie použili vysokotlakú hadicu s kombinovanou prúdnicou. Ani s touto technikou sa požiar nepodarilo uhasiť, pretože horľavé kvapaliny plávali na povrchu vody a horeli ďalej.